čo vám ten turnaj regionov pre vás ako trénera ukázal ohľadom tohto ročníka 2004? Ukázal naozaj porovnanie hráčov, a keďže v tých samotných regiónoch nebola až taká nejaká extrémna kvalita dokonale rozložená, ale tuto už boli naozaj tí dá sa povedať najkvalitnejší hráči, a z tých sa vyselektovali naozaj tí, ktorí sú ochotní hrať pre tým, ktorí sú ochotní zamerať sa na detaily a hlavne sú ochotní robiť veci, ktoré od nich vyžadujeme. Pýtam sa vás, zamenil som konkrétnych hráčov, o ktorých máte pocit, že im tento turnaj vyšiel, že sa ukázali v tom dobrom svetle, že by mohli byť potenciálni lídri ročníka 2004 do budúcna? Bol by to asi dosť dlhý zoznam. Je tu viacero hráčov, ktorí by mohli byť lídrami, ale uvidíme až nejakej tej ušej nominácii 25 hráčov a troch brankárov, že kto sa tam naozaj v tom družstve vyselektuje a koho si chalani zvolia za nejakých tých svojich lídrov ako to vyplynie z toho celého. Takže je tu veľa chlapcov, ktorí majú tu na to nábeh a nerad by som naozaj menoval, ale naozaj chlapci, ktorí sú lídrami aj v kategórii dorastu v slovenskej lige, tak to potvrdili aj tu a potvrdili to aj v kabíne a nielen na lade. Ako ste vy ako tréneri alebo celý trénerský štáb pristupovali k hráčom počas tohto výcvikového táboru? Dávali ste im na zápasoch nejakú voľnosť, alebo ste sa ich snažili aj zapracovať nejako do herného systému, ktorým sa chcete prezentovať? Tak v prvom rade sme zamerali aj naše tréningy. Takže vlastne tímy, ktoré v ten deň hrali, mali rozkorčľovanie, kde sme dbali na individuálne zručnosti. Tým, ktorý v ten deň nehral, tak už sme zachádzali viacej do systému. Chceli sme ukázať chlapcom systémové veci, ktoré budú vlastne identitou nášho tímu. A potom, keď už boli v ďalších dňoch v zápasoch, tak sme chceli, aby v tých zápasoch už praktikovali tie veci, ktoré sme natrénovali. Zamerali sme sa v tréningu viacej na to, aby sme im o tom veľa rozprávali, aby si uvedomovali, prečo to majú robiť a v ktorých situáciách to majú použiť, aby každý ten hráč vedel naozaj, že kde sa má pohybovať a čo je jeho úlohou. A neskôr v zápasoch boli do toho nútení a myslím, že vo veľmi veľkej miere sa to aj odzrkadlilo v tých zápasoch a tí hráči, a veľmi radi sme za to, že tí hráči sa naozaj chceli učiť a chceli tie veci pretavovať do hry.